Vítajte. Témou dnešného krátkeho stretnutia je snaha siete a skupiny nezávislých primátorov otvoriť samosprávu verejnosti. Dali sme hlavy dokopy aj vnútri siete, aj s viacerými nezávislými primátormi a prišli sme s návrhom zákona, ktorý dá verejnosti právo na účasť na zasadnutiach mestských a obecných komisí. Ten dôvod, pre ktorý to robíme, veľmi pekne popísala nezávislá primátorka zvolená pani Balkovičová. A spočíva v tom, že tá skutočná debata o obsahu tých opatrení prebieha často práve na komisiách. A na zasadnutí zastupiteľstva už je priestor len na nejaké základné politické postoje a hlasovanie jednotlivých poslancov. A ak chceme, aby verejnosť vedela, čo a ako sa deje v meste alebo v obci, tak je práve účasť na komisiách dôležitým nástrojom otvorenej samosprávy. A potom je tu aj konkrétny kontext, o ktorom vám povie viac v tejto chvíli poslanec krajského parlamentu Žilinského VUC a zároveň predseda nášho poslaneckého klubu v mestskom zastupiteľstve v Žiline, pán Martin Kapitulík. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Mestské zastupiteľstvo v Žiline schválilo na návrh siete uznesenie, ktorým sa rokovanie komisie otvára verejnosti. Pán primátor Choma z vládnej strany odmietol toto uznesenie podpísať, preto nakoľko považujeme verejnú debatu a účasť ľudí na rokovaniach orgánov samosprávy veľmi dôležitú, rozhodli sme sa riešiť to aj návrhom zákona. Ďakujem. A samozrejme skúsenosť aj z Nitry, a to poprosím pani mestskú poslankyňu Dominiku Tekeliovú. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som len povedala, že v rámci nášho volebného programu Nitre, strany Sieť, sme deklarovali aj bod otvorená samospráva. To znamená, chceme otvoriť či už komisie, alebo celkovo správu vecí verejných ľuďom. Ak táto novela zákona bude úspešná, veľmi radi aj v Nitre podporíme, samozrejme, a uvítame aj účasť občanov na jednotlivých komisiách, respektíve aj na iných stretnutiach. Ďakujem. Tá skúsenosť zo Žiliny popisuje podstatu toho problému v tom, že dnes je to na svoj voli jednotlivých väčšín v mestskom alebo obecnom zastupiteľstve. My tomu chceme dať poriadok, systém, nejaký základný rámec, ktorý bude platiť pre každého rovnako. A čiže odstrániť tú svojvolu. Už len taká základná faktografická informácia. Predsedníctvo siete poverilo poslanca Martina Fedora, aby dnes predložil ten návrh zákona. Dnes aj bude v parlamente predložený.